nášho žrebovacieho osudia a vyžreboval nám prvú cenu v poradí 61, ktorú venovala Nespa Malinová. Pán starosta, nech sa páči, ešte sa vás pýtame, či aj vy ste si kúpili tombolový lístok. Ja osobne nie, ale všetky výherné má moja rodina. Tak. Áno, áno, takže aby bolo o čom hovoriť zajtra. Dobre, tak ideme na to. Prvý lístok, dúfam, že bude ten šťastný, pretože niekedy tú tombolu zdržiava to, že ľudia si kúpia lístky, potom si odbehnú a akurát vtedy, keď si odbehli, boli vyžrebovaní. Takže Mačka, máš to na starosti, aby nám nevypadali ďalšie lístky, poď nám otvoriť a pán starosta nám pomôže vytiahnuť. Pán starosta, chceme ten, ktorý tu aj bude osobne. Opäť toto neviem, aká je farba. Bledoružová, čo by ste povedali, pán starosta? Bledoružová. Dobre, vy ste profesionálny grafik, takže vy to musíte vedieť. Aj keď ste muž. Lebo väčšinou máme my, ženy, to spektrum farieb údajne trošku širšie. Dobre. Takže modrá. Áno, takže modrá. Takže cenu vyhráva číslo 50D. Ďakujeme krásne pánu starostovi. Dúfam, že 50D, zelená farba, farba nádeje je tu. 50D a dohodneme sa, ako Martinka, ty si tu dneska notárka, že keď nepríde, čo budeme robiť? A žrebujeme ďalšiu cenu. Žrebujeme ďalšiu cenu a túto cenu 61, kto dostane? Príde niekto ich... Zobere si ju ty. Dobre, takže žrebujeme ďalšiu, čo bude mať túto istú cenu, hej? 50D, prosím vás pekne, zelený lístok 50D ako Dušan. Vzhľadom k tomu, že niekto nakúpil 20 lístkov, asi to trošku aj trvá, kým to pozrie. Fokusujme sa na tú zelenú farbu a zelené nohavice k zelenému lístku totálne ladia. Predstavujem si pani v okuliaroch v pasikavom tričku, to by mohla byť tá správna výherkyňa. Ja som Sibila. Dobrý deň, ďakujeme krásne, poďte nám žrebovať ďalšiu cenu, nebudeme to zdržiavať. Prajeme vám každopádne pekné leto a takáto malá výherkyňa nám povie, že kto vyhrá. Ahoj, aký je to listok? Farbičku povieš? Rúžová. Krásne, ďakujeme ti pekne. Obládky sú teda vaše od spoločnosti Nespa. Bledorúžový listok 21D ako Daniela získava ďalšiu cenu od chovateľských potrieb Češeková. Bude to taký darčekový balíček. Bledorúžový listok 21 oko BRD Duško. Ja stále toho Duška, pozdravujem Duška, pozdravujem aj Danielu a pozdravujem aj pani, ktorá veľmi rýchlo reaguje a nezdržiava. Perfektné. Ďakujeme krásne, sedí to. Poďte nám vyžrebovať poradí 59. cenu. To bude opäť darčekový balíček, tentokrát nie od chovateľských potrieb Češeková. Tú výhru máte vy, ale od obuv Lubiková 59 je tá cena pre listok. Bledorúžový opäť 39, G ako Gabika napríklad, alebo Gabko. Bledorúžový lístok 39G. Mačka, zatiaľ sa nám darí, že Martinka? Máme to všetko spárované, takto pokračujte ďalej. Ideálne samé dámy, pretože oni sú také zodpovedné podľa mňa. A je to tak, čo si budeme klamať? 39G, gratulujeme srdečne. A vy ste chceli, že hodinu a pol tombola, ja to spravím za 30 minút. Dobre, ideme na rýchlosť, kto je hladný? Ja už chcem klobasu, tak poďme. Poukážka od kozmetiky Nona, inak to je veľmi kvalitná, mám pocit, že talianská značka Nona by mala byť v taliančine, že stará mama. Uvidíme, kto príde, pretože som vytiahla zelený, 75, a len Dčka máme na sklade, D ako Drahomíra, 75, D, zelený lístok, vyhráva poukážku od kozmetika Nona a ten trend, ktorý sme tu tak udali, by mohol nám vydržať čo najďalej, pretože chceme hneď rozdať tie ceny, aby sme to nemuseli zdržiavať. Tak dajme si koľko? 5, 4, 3. Ja už nevidím. Perfektné, a už nemusíme rátať ani 2, 1, lebo opäť dáma to má na starosti a opäť si prišla vyzdvihnúť cenu, za čo jej srdečne ďakujeme. Toto bola 58. Ideme logicky na 57. Televíziu Markízu zdravíme a ďakujeme za darčekový balíček pre krásne číslo, okrúhla stovka, žltá, slniečková, F ako Ferko. Žltý lístok, 100F. A ideme sa teda pozrieť, či aj žltá farba nám prinesie šťastie a úplne dokonale, doslova do písmena, pretože takýto pekný úsmev pri tombole sme dnes ešte nevideli. Ahoj moja, teba takto vyslali, ako sa voláš?
Emily, ešte 2 cm nižšie už tam nedočiahneš. Minulý rok by si nedočiahla, tento rok už si regulérna víťazka tohto krásneho balíčku od televízie Markíza. Gratulujeme Emily a ďakujeme za ďalší žltý lístok. Žltý, 47. Áno, čo máte vedľa? 46. To už nezahráme. E ako Etela Balogová Harantová. 47E. Nie, nemáte. Tak, momentálne sa posúvame k ďalšej krásnej cene, ktorú venovalo Beauty Studio Ulrika a je to poukážka na služby v hodnote 15 eur. Opäť opakujem, že tematicky srdečne gratulujeme, sme pri žltom lístku a uvidíme mladý muž, či budeme meniť farbu alebo ostávame na tejto pozitívnej farbe leta. A ostávame. Ahoj, ďakujeme pekne. Aj celkom podobné číslo. 37, 10 nie. 37E ako Etelka, MK, Eva, 37E a bude to stojan na víno, že? Maťka, ukáž mi ho. A minule som chcela kúpiť, no teraz som zaváhala. Už mi ho niekto zoberie. Ďakujeme obci Nitrianske právno, ktorá venovala túto veľmi, veľmi praktickú cenu a dúfam, že aj táto šarmantná dáma bude z nej mať radosť. Poprosíme aj vás, aby ste nám vyžrebovali ďalšiu cenu. Od Stojanu sa posúvame k darčekovému balíčku drevených hračiek od Mufo Toys. Tak dúfam, že to ocenia hlavne, ďakujem ti pekne, Maťka, ľudia, ktorí majú malé deti. Zelená 99 a ako Anna. Zelený lístok 99 Anička sa bude tešiť a možno ešte aj dnes večer hrať s drevenými hračkami od Mufo Toys. Dobre, ahoj. Nech sa páči, ďakujeme. Jej, taká vec sa stala. Chcete počuť klebetu? Môžem? Hej. Kto chce počuť klebetu, nech zdvihne ruku, inak nepoviem. Takže nechcete počuť klebetu. Dobre, kto chce, potom vám pošuškám. Dobre, ďakujeme 99 a je za nami. Maťka, čo momentálne máme po darčekovom balíčku drevených hračiek? Opäť darčekový balíček pre deti, ale od Lova Production. Takže biele pozerajte, 39G ako Gejza. Lova Toys, alebo teda Lova Production, aby som bola úplne presná. Číslo 53 dopraje bielej farbe. Zatiaľ vás tu nevidím, ale dúfam, že niekde sa nájde lístok. Iba, že by to bol jeden z tých 20, ktorý bol súčasťou klebety. Á, výborne vám sa to bude perfektne hodiť, pretože ste si hneď zobrali na pomoc dvoch malých pomocníkov a ja si myslím, že jedna malá pomocnička už tu bola, že? Už je tu druhýkrát, no ty máš dneska šťastie, v láske sa ti nedarí, ako v škôlke, nič moc. Tak, aha, dvakrát si vyhrala, to nám vyžrbovať, keď ty si mala takú dobrú ruku. Tešíme sa, že práve do rodiny s detičkami poputujú hračky od Lova Production a teraz ideme pozrieť na 52. cenu. 52. cena pre číslo 62, žltý lístok 62G, dostane od Bistro Silvia darčekový kôš. A kto ho odnesie? Ahoj, nepríde ti niekto na pomoc? Nie? Tak rýchlo utekaj domov a aspoň sa nemusíš deť. Aha, keď sme spomenuli, že aký veľký kôž, už aj Malina sa odvážila. Ďakujeme pekne. Takže ďakujeme za to, že takto promptne reagujete a posúvame sa na dekoračný veniec číslo 51 od kvetinárstva Kvetinka. A kvetinkám náramne sa hodí takáto žltá farba tentokrát. Žltý, Maťka, toto je tvoje. 72E, žltý lístok. Žltý. 72E od kvetinárstva Kvetinka, dostanete dekoračný veniec. A ty si rýchla. Ty si ako ten Ježko Slonik. Už si to môžeš, Maťka, aj zobrať, keď to máme sparované. A poprosíme ťa, aby si vyžrebovala od Viarspol Nitrianske právno niečo, čo tu bude voňať široko ďaleko, pretože toto je cena jedna z tých najobľúbenejších. Budú to klobásky. Takže cena číslo 50 od Viarspol Nitrianske právno. Komu zabezpečí večeru a možno aj zajtrajší obed? Ten, čo má žltý. 49F ako Fedor. Lietajúci striko. Jej!
Áno, tak som vegetariánka už tretí rok. Dobrý deň. Nie sme vegetariáni. Bude sa to hodiť, nebudeme changeovať cenu. Dobre, poďte chlapci alebo mamina, neviem, necháme to na vás. Ideme už na číslo 49. Zdravíme do Solky. Spoločnosť Makita venovala sa do spoločenských hier pre deti. A pôjdeme opäť do biela, ďakujem pekne. Či čo je to už? Bledo-rúžové, pardon. Bledo-rúžový lístok 98, D ako Daniela. Dostáva od Solky sadu spoločenských hier pre deti. Bledo-rúžový lístok 98, D. A keď sme D, otázka, dočkáme sa, Martinka, ako to ty vidíš? No jednoznačne. Hej, lebo Maťka má čierne tričko, nechce tu byť ešte ďalšiu hodinu, tak sa poponáhľajte. Iba že by nie. Aha, to máš firemné, nekriaste právno, dobre. Pekný svet, prečo ja nemám? Dobre, nevadí. Aha, už pani starostová hovorí, že prečo ona nemá tričko, ne? Ja som to očítala, spier. Dobre, vybavíš mi? Dobre, bledorúžový listok, zdravíme. 98D. Možno aj medzi tými 20-tými. My vieme, ale nepovieme, nechceli ste klebetu. Dobrý deň, prvému chlapovi tlieskajte, prosím vás pekne. Konečne sa dostalo aj na pánov až pri čísle koľko? 49. A teraz ideme na číslo 48. Bude to darčekový poukaz od Lova Production. Boli sme minulý týždeň na takej veľmi príjemnej akcii v Handlovej, na trhu práce a tam mali krásny prezentačný stánok práve Lova Production. Minulý rok sa mi zdá, že mali ste výročie od výroby prvej topánky. Neviem. Dúfam, že si nevymýšľam. Takže darčekový poukaz od Lova Production ide pre oranžový, tento asi nebol, 64G. Gunár, Garfield, Gábor. 64G oranžový lístok dostáva teda darčekový poukaz od Lova Production a môžem prezradiť, že aj pri ďalšej cene ostávame pri darčekovom balíčku. Oranžový 64. Aha, tak sme sa sekli a nesekli a možno áno a ešte dva kroky dozadu, ale už ideme ku nám. 50 lístkov máte kúpených, potom sa to takto ťažko. 50 euro, a tento poukaz má akú hodnotu, Maťka? 51 podľa mňa. Euro ste v pluse, je to paráda, je to super. Ďakujeme krásne, poprosíme, aby ste nám vyžrebovali darček od Hung Ting Fan, nitrianske pravno. Dúfam, že som to dobre povedala. Darčekový balíček 47 pôjde pre lístok, opäť oranžový. 10G, ako Gabko. Takže dostávame darčekový balíček a ostávame pri peknej, letnej, pozitívnej oranžáde. A to budú reči, nie, vy to, ja viem, že vy to venujete podľa mňa. To ste našli? To je, prosím pekne, od pána generála Ševčíka všetky tieto listky, ktoré držím, aby ste mi nezávideli, keď tu budem trikrát stáť. Ďakujeme pekne, takže pozdravujeme. G ako generál, 10G. Takže pardon, aký je to? Takže ale aspoň vieme, táto propagačná kampaň bola k tomu, že to bol teda nie oranžový, ale toto je teda aký? Tmavo-oranžový, nazveme to červený? No tak teraz je tu hádka. Toto je tmavší oranžový a budeme ho volať červený. Prečo kupujete také podobné lístky, Maťka? Otázka na teba. Na budúci rok. Dobre, dohodnime sa, že toto je bledo-červený, dobre? Alebo tmavo-oranžový. Dobre, ospravedlňujeme sa, takže ideme, toto kto doniesol teraz, tak podľa mňa sa majú radi tie listky, úplne to ladí, je to tón v tóne, takže je to také tmavšie, dobre, takže budeme to teraz oveľa intenzívnejšie sledovať. Vždy sa ukáže tá skúška správnosti, keď prídete sem, ten tón už neoklameme tu. Takže pani starostová, pozdravujeme, aspoň ste sa trošku prešli, že nestojíte na mieste, ale tak teda ďakujeme, aj na tomto sme sa trošku poučili, že na budúci rok nebudeme podobné farby kupovať do tomboli a vyhneme sa takýmto statkom zmetkom, ale výherkyňa je šťastná a 47 sa dostáva do rúk tomu správnemu majiteľovi a veľmi krásne a praktické veci do domácnosti. Maťka nám to všetko obere, aby každý jeden lístok bol v žrebovacom osudí a vy už ste tu druhýkrát. Dobre, tak možno sa vidíme aj do tretice. Ak máte zelený 89F, už nemáme ani blečiť tmavší, je jedna zelená. No, vidíte, treba sa sťažovať. 89F zelený. Ja si myslím, že vy držíte v ruke zelený.
Je to zelená, jasné. Prosím vás, priložme ten odtieň. Majú sa radi, že? Pasujú. Dobre, tak rovno to dajte Martinke. Gratulujeme srdečne a tešíme sa na ďalšiu cenu. Tentokrát je to cena od Kov jednoty a veľmi praktický darčekový kôš. Dobre, ideme na 45. cenu. Darčekový balíček venoval MT Bike Sport Service Martin Teplan a ten darčekový balíček má číslo 45 a pôjde pre číslo, ktoré je na zelenom lístku. Martinka už má z toho srandu. 77 B ako... Beátka. Braňo. 77 B zelený lístok. MT Bike Sport Service Martin Teplan takisto nachystal darčekový balíček. Alebo teda, čo to máme? Badminton? Dobre vidím. Tak kde sa bude športovať? U nás sa bude športovať. Ak teda zelená je tá istá zelená, ale vyzerá, že je. Ďakujeme, je to schválené, potvrdené aj Martinkou. Opäť sa vrátime k TV Marky za číslo 44, opäť darčekový balíček. Takže darčekový balíček pôjde pre... Nie, blečia červená, to mám všia oranžová. Prosím vás, neradi, keď prídete aj dvaja, tomu, komu to bude ladiť, tomu pôjde tento tmavo-oranžový lístok, respektíve bledo-červený. Popre, tuto právne je to vždy také zaujímavé s tými farbami. Takže 86G, každopádne 86G, je to tá tmavšia, dobre? Pozrieme, aj pán poslanec Ševčík nechá lístky, aj ďalších 20 lístkov, že vraj sa stratilo, niekomu vypadlo z mobila, tak neviem, že či sa pozeráte aj po zemi, pretože 20 lístkov tu lieta v stratosfére niekde. A 44 darčekový balíček, že by, ideme to priložiť, ruku k dielu. Nie, je to plečie podľa mňa, takže to je ten tma. Ale počkať, keď nepríde nikto, ja by som to dala aj sem. Čo, Maťka? Ty to musíš schváliť, ty si šéfka. Ty máš kľúče od miešačky. Dobre, 86G, tmavšia oranžová, ak nie, tak žrebujeme ďalej. Dobre, súhlasíte? Je teplo, nebudeme čakať, čak sa dočkáme až Vianoc. Poďme, ideme žrebovať. Deti, čo tu sedíte, kto sa nudí? Poďte jedna z vás. Poď. Alebo počkaj. Ideme to porovnať. Je to ono? Ale poď vyžrebovať aj tak, teta ti uvoľní miesto, je strašne zlatá, ďakujeme pekne a môžeme sa posunúť k cene číslo 43. Darčekový balíček od Kelly Trans Jozef Kučera pôjde pre balíček farby, ešte nevieme, musím ísť ďalej, lebo tu mám pocit, že hráme na fujare. Maťka, nabehaš kilometre, ale nechceme spätnú väzbu a ľudí rušiť. Tých informácií v dnešnej dobe je aj tak dosť, nemusíme ešte aj spätnú väzbu dávať. No poďme na to, dievčatá. Dobrá informácia, sme v tretine tomboli. Aký máme medzičas? Svetový. Dobre. Zelený lístok 42 A ako Adam. Zelený lístok 42 a cena 43. Kelly Trans Jozef Kučera venoval darčekový balíček 42 A ako Adam. A mne sa ľúbite, vy to tak prežívate, že? Chodíte sem tam aj na nejaké takéto aktivity, že hráte nejaké bingo a podobne? Iba aktivity. Dobre. Zelený lístok, posledný krát, 42A, keď nie, ideme a ďalej. Takže asi pôjdeme ďalej. 42A, zelený lístok bol možno medzi tými stratenými lístkami, ktoré sa tu niekde prehádajú, pretože jedna osôbka si kúpila lístky. Maťka, ťahaj ty. Alebo, a ide, a vy kde ste bol? Z tužiny ide, ale aspoň vieme, že nás počujú aj za kopec. Ďakujeme krásne, je to tam, prosím, vyžrebujte ďalšiu cenu, aby sme nezdržiavali. Mali ste šťastie, pretože už vás delili len nejaké sekundy od toho, aby sme išli ďalej. Takže prosím vás pekne... Čo je tam smiešné? Ja sa chcem zasmiať. Aha, vy chcete biele lístky? Bledoružová. Bohužiaľ, bledoružová, alebo vďaka Bohu pre niekoho. Dostávate cenu číslo 41, lístok 41 inak, 42, dobre, takže 41D, bledoružový lístok potrebujeme, 41D ako Dagmarka. Bledoružový, nie bielý, dámy, bohužiaľ, predčasná radosť, stále sme pri bledoružovom lístku.
a je to teda číslo 42, čo sa týka tomboli, poukážka na 20 eur od pivovár Gagenerg Nitrianske Travno. Prosím vás, kto to písal? Raz je to Galgenberg, raz je to Gagenerg. Ale ostaneme pri Galgenberg, lebo to je dvakrát napísané a to druhé skomolené iba trikrát. Dobre. Dobre, 23A, ďalší lístok. Takže ešte raz, to bola cena od pivovára Galgenberg, Nitrianske Právno, zelený lístok 23A. A kto ide? Niekto už konečne aj z tých ľudí, ktorí tu pekne, poctivo a trpezlivo sedia. Tak sme radi a dúfam, že táto 41. cena, poukážka 15 eurová od Valentína. Kafe padne na úrodnú pôdu a že radi kávičkujete. Je to číslo 41 cena. Ďakujeme na zdravie, dobrú chuť ku kávičke. Ostávame pri zelenej. Zelený stále, dobre? 11 B ako betka. Zelený 11 B. Zelený 11 dostáva od Lesov Slovenskej republiky darčekový balíček a už vieme aj kto. Ahoj, zdravím. My sa trošku poznáme, ale toto je úplne košer. Vidíte, že mám krátke rukávy a ono to nám sedí. Poprosíme, aby sme nezdržiavali, vyžrebovať cenu číslo 39, poukážku na 30 eur od pivováru Galgenberg Nitrianske Pravdno. Tak je to úplne správne. Zelený 8 Dáša. Na zdravie poprajeme pri poukážke na 30 eur a čaká nás o chvíľu aj poukážka na 50 eur od rovnomenného pivovaru Galgenberg Nitrianske Pravdno. Takže zelený 8D stále čakáme na vás a nemusíme čakať dlho. A opäť človek, ktorý si myslím, že už má chodníček tu vyšlapaný, pretože neprichádza prvýkrát, ak je to teda ten správny lístok, regulérne druhá gratulácia pre vás. Ako už bolo avizované, opäť poukážka na 50 eur od spomínaného pivovaru. Tentokrát to bude pre? To je tá oranžová, ktorá? Tá pravá oranžová. Tá blečia, ktorá je pravá oranžová? Blečia, podľa mňa blečia oranžová 15G ako Gabika. Bledá oranžová, alebo pre vás oranžová, a už my to skompletujeme na mieste. Oranžový lístok, není to ten bledočervený, je to ten tmavo oranžový. Dobre, svieti slnko, 15G, niečo oranžové doneste a už to vyhodnotíme, dobre. 15G, nič ani zľava, ani sprava. Pani starostová, ani tam, lebo vy máte plné ruky práce, ja vám teraz nezavidím ešte aj na tom slnku všade všetky lístky spočítať a skontrolovať. Dajme posledných 5 sekúnd, Baťka. Čo nech nezdržiavame za lesákov. 5, 4, 3, teraz sa cítim strašne dôležitou. 2, fakt nič, chcela by som každý vyžrebovaný, keď ste si už kúpili ten lístok, aby ste peniažky zbytočne nevyhodili. No nič, ideme ďalej, lebo nebudeme dlhšie čakať, ale prosím vás, ešte si to nájdete. Keď ste si už zaplatili ten lístok, škoda. Maťka, pome. Maťka, už pomaluješ. Poď ty. Maťka, nemáme času, prosím ťa. Neošívaj sa mi tu. Trojka schovania. Ty si chcel žrebovať, pôjdeš na budúce, dobre? Lebo ideme rýchlo. Ďakujeme pekne. Bledorúžový, 57D. Bledorúžový lístok 57D a Maťka asi stále tá poukážka v permanencii 50 eurová od spoločnosti Galgenberg. Takže bledorúžový lístok 57D už dorazil a ja sa teším a je to tam, aj to sedí určite. Posúvame sa na cenu 37, darčekový balíček od u poslednej bosorky. Takže darčekový balíček 37. Kto ho dnes získa, kto bude mať šťastný deň, komu takto učaroval a počaroval. Zelená farba, vraciame sa na Stužkovú. 71A ako Alenka. Zelený. Tam je to úplne bez problémov pri tejto farbe. 71 Alenka, Adam, Anton. Modrá zelená spolu veľmi ladia podľa mňa. A vyzerá, že aj 71A by to mohlo byť. A je to tak. Ďakujeme, gratulujeme, poprosíme vyžrebovať ďalšiu cenu. Čo je v tej krabici, ak vieme? Darčekový balíček s rúškom tajomstva. Tak to by nebola posorka, keby to není zahalené nejakým tajomstvom.
Perfektné. Zelený lístok 77F ako Ferko, Ferdinand. Bochník syra od Viarspol Nitrianského Právna. Mňa osobne by veľmi potešila cena 36, takže bochník syra od Viarspol zelená 77F. Fíha, dočkáme sa, či sa nedočkáme. Niekedy sú to také plané poplachy, Monika nemá, tá sa nemôže zúčastniť. Niekto ide sprava. A vy čo ste? Počarovali? Vy máte doma podľa mňa nejakú kryštálovú gulu a idete na... Koľkýkrát ste tu, prosím vás pekne? Tretíkrát? Tretíkrát a už vám ani ľudia netlieskajú, všimli ste si, že? Už je to ako trapné. Posledný listok? Posledné listky ste zobrali? Perfektné. Polovicu syra je môjho. Dobre. Robím si srandu, samozrejme gratulujeme srdečne a veľmi úprimne vám to všetci želáme, že? Áno. Bochník syra. Užite si v zdraví, nech vám dobre chutí a ideme na žltý lístok 3E. Žltý. Niekto už ani nepozerá, vie, že žlté nevyberal. Kto má žlté, dostane žehličku, aby vám bolo zima, môžete sa dnes zahriať a nachystať si prádlo. Ja by som sa potešila, pretože je to kvalitná žehlička značky Philips. Je to 35. cena v poradí od obce Nitrianske Právno. Takže opakujem, žltá, 3E, ahoj mladý muž, puky budeš mať také riadne, dievčatá sa budú len tak obzerať. Rád žehliš? Áno, veľmi, ne? To je fešák, toho si nabalte, dievčence. Také budete mať pekné šatočky vyželené. No ale vy ste aké rozkokošené dneska. Čože sme si dali? Dajte mi trošku, a ja chcem mať takú náladu. A my budeme mať ešte pol hodinu na slnku. Tmavo-oranžový, bledo-červený. Prídite niekto, 14G, a my to teda už porovnáme. 14G. Ináč Maguranka minulý rok vydala štvrté, 14. CDčko, áno. Takže 14 dneska praje, oranžový, červený. 14G. Ale vyzerá to dobre. Prosím ťa, ty to takto pekne prirovnaj. Darčekový balíček od Kelly Trans Jozef Kučera. Sedí. Gratulujeme srdečne. Takže aj 34. cena. Blížime sa k polovici. Ani by ste neverili. Celkom rýchlo. Pohostinstvo Zornička. Venovala krásnu cenu 33, darčekový kôš pre zelený lístok 79B, ako balón napríklad. Pohostinstvo Zornička naozaj odporúča silných chlapcov s pevnými bicepsami a strojuholníkom, kvadricepsom a neviem či všetkom, pretože pozrite sa, 2, 4, 20 pív, 20 plechoviek piva, to je 10 kg plus obal, 20, no tak 12,5 to typujem, ale toto vyzerá nádejne. Prosím ťa, utekaj, aby ťa nezbyli tieto dve účastničky tohto bizarného zájazdu. Normálne on vyťahne listok a prestaň! Ale že čo sa deje? Niekto sa dobre baví. Zelený listok, 90B ako banán. To je smiešné, že? Zelený listok 90B, ostaneme pri tých menách, Beatka. Zelený listok 90B dostáva darčekový kôš číslom 32 od furmánskej krčmy Lukáš Babic. Zelený listok sedí, aj čísielko sedí, vám gratulujeme a poprosíme, aby ste nám vyžrebovali cenu číslo 31. Pozrieme sa, že či to bude biely listok, aby sme tuto aj dámy potešili. Fialový dokonca chceme. 31 je poukážka v hodnote 30 eur od rybárskych potrieb Nitrianske Právno. Ďakujeme pekne. Žltý lístok 55F. Žltá 55-ka Filoména dostáva, teda verím pevne, že dostane, že tu je ten človek poukážku od rybárskych potrieb Nitrianske Právno. 30. cena je rovnako od rybárskych potrieb Nitrianskych Právno, ale nie už v hodnote 30, ale 50 eur. Tak dúfam, že to využijete, to, čo si nachystali pre vás títo sympatickí ľudia. 55F, ono tu nám sedí. Gratulujeme srdečne, užite si cenu v zdraví a poďte nám vyžrebovať ďalšieho víťaza. Dobre, tak musím vám povedať dosť pozitívnu informáciu, že náš sklz sťahujeme, že ste veľmi šikovní a chodíte na čas
33A. A Maťka, ukáž mi tú cenu. Táto tom bola 31, dobre. Takže 33A. Ty si to vymenila? Aha, tu máme mladého rybára, teda dúfam, že rád chytáš ryby, že? Páči sa pekne, sedí to tam, tak ti želáme veľa ulovkov. A ty si taký zlatý, ako sa voláš, prosím ťa pekne? Teba aj vyspovedám. Ahoj. Ahoj. Už si niekedy chytil nejakú rybu? Toto bude možno tvoja prvá aj vďaka rybárskym potrebám. A vieš mi aj povedať, že aké je to číslo, podľa mňa vieš? 22 K. G, že ako gustík. Ďakujeme ti pekne. Krásne prázdniny ti želáme, možno objavíš vášeň pre rybárstvo. Číslo 29, kávovár od potraviny Domaník, žltý lístok 22G. Paráda, kavičku pijeme? Príde na užitok. Tak si nechajte aj ten druhý, odovzdajte ho prosím vás pekne Martinke a už len príjemné letné kávičkovanie. Ďakujeme potravinám Domaník. Číslo 28, darčekový balíček, Kelly Trans, Jozef Kučera, pýtam sa, chcete prestávku? Aké má byť číslo? 57E. Ale keby sme to vynásobili od moci zo štyroch, 57E ako Elenka, darčekový balíček dostane konečne aj iná farba ako zelená a oranžová, bledofialová, už len to číslo nesedí niekomu. 57E. Darčekový balíček Kelly Trans Jozef Kučera je cena s číslom 28 a zatiaľ vyzerá, že si po ňu nikto neprichádza. Alebo 57E bledofialový. Mohlo by to byť. Vyzerá to nádejne. A asi to aj bude platiť. Aha, horúca ruka. Je to bledofialový, alebo taký no, nejaký. Levandulový, nazvime to ako chceme. RM Sport Resort Prievidza venuje cenu číslo 27, ktorou je darčeková poukážka pre lístok. O, áno, tmavší oranžový, presne, to je ten názov, do červena. 64A, to je dobré. Oranžová do červená. 64A získala teda veľmi podľa mňa príjemnú cenu, ak si chcete možno ešte trošku predletnou plavkovou sezónou vylepšiť, čo už v podstate ani vylepšovať nemusíte, samozrejme. Teraz sa boli zatlieskať, dobre, nič. Takže RM Sport Resort, ďakujeme pekne za podporu našej tomboli pri tradičnom pravňanskom jarmoku. Auto King Boris Valko venuje cenu 26 a ňou sú čistiace prostriedky na auto. Do červená? Áno, oranžová do červená. 37G. A to G už nikoho ani asi neprekvapí, všetky asi sú to G. Takže oranžový tmavší lístok 37G dostáva čistiace prostriedky. Dúfam, že ste majiteľom auta a k tomu pilu sa to totálne hodí, len aspoň 24 hodín medzi tým. Prečo samé oranžové, či teda do červená? Tam sú ešte dvaja, čo majú po 20 lístkov. A prečo len túto farbu? No však, aby som to stiaľ pozerať. No, moc mi to logiku nedával, dobre. Iné farby nestíhame pozerať, ale chápem, asi je to také jednotnejšie. Gratulujeme už k druhej cene, ideme na tyčový mixer ETA od obce Nitrianske Pravno. Zdravíme obec, pretože same praktické veci. Zelený listok, tuce drobný 12D ako pán Domaník, ktorý tiež niečo venoval. Ale tentokrát to bude teda obec Nitrianske Pravno, cena 25, tyčový mixer pre zelenú 12-ku. D ako Duško. Duško, usmej sa na mňa. Ahoj. Takže nič. 12D, zelený lístok. Dvaja sa stretli. Nie, to len planý poplach a toto vyzerá veľmi slúbne. Sedí to, ďakujeme, gratulujeme, dúfam, že cenu využijete. Ideme od tyčového mixéru na vankúše. Komu by sa hodili? Viacerým z nás. Ďakujeme spoločnosti Paspol za cenu číslo 24. Vankúše pre žltý lístok. Žltý pozerajte, hej. 56G ako tá Gabika, ktorej sa už aj čkať bude, dostáva teda vankúše Paspol. Kto je to maminka? Aha, Gab...
Ja hovorím, ja ako Gabika a prichádza Gabika. Tak to sa hodí, to sa teším. 56G prinieslo šťastie, budete mať nové vankúše, to sa bude pekne spinkať. Ale opäť sa vrátime k mixeru. Mixer Koncept číslo 23 od obce Nitrianske Pravno. Ďakujeme pekne, opäť niečo do domácnosti, do červená. Tá tmavšia oranžová, hej, už ste si zvykli. Nebojte sa, ešte 15 cien a už si zvykneme. 62 Dušan, Drahomíra, Daniela, Dodo, aby sme všetkých spomenuli. Pozdravujeme. Mixer Koncept teda, hej. Mixer Koncept, cena 23 od obce Nitrianske Pravno. Tmavší oranžový 62D a ja šípim, že ten oteň by sme mohli trafiť. Ostávame pri cena od Nitrianskeho Pravna, pretože toto sedelo. Gratulujeme, poďte nám vyžrebovať. Ešte vyžrebovať vás poprosíme. Gratulujeme samozrejme srdečne k cene a ideme sa fénovať so značkou Philips. To je cena 22 pre lístok. Bledorúžový 77 G ako gustík. Dobre? Takže 22 je fén Philips, bledorúžový lístok 77 a vám sa to bude hodiť, podľa mňa vám to tak teraz veje tematicky ten účas, že doma už sa tešíte večer, ak budem fénovať. Dobre, 21, to je dobre, to je také krčmové číslo 21, okobere, čo si myslíte, čo by to mohlo byť? Sekera. Dúfam, že nejaké kľudnejšie povahy teraz prídu. Zelený 10A ako Anton. Zdravíme prevádzku, alebo teda spoločnosť ProArms SK, cena 21. To je sekera, ukáž? Podľa mňa. A to je taká mačetka skôr, alebo to je taká titánum bombit, ale nie, je to sekera, taká skladacia a vyzerá to naozaj veľmi kvalitne. Prosím ťa pekne, tešíš sa zo sekerky? Pekné leto ťa čaká. Čo budeš robiť so sekerou? Nevieš, vymeníš za šminky alebo čo, ale vyzerá to naozaj veľmi kvalitne, nerobím si srandu. Keď som to chytila do ruky, naozaj, aj keď pôjdete niekde do lesa, praktické, spratné, také máme radi. Ale poďme nejak k zdravej výžive asi. Odšťavovač Senkor venuje Sala Šklák, ďakujem Maťka. Odšťavovač Senkor má číslo 20 a je pre žltý lístok 39F ako Ferko. Aha, toto normálne bola poukážka do RM rezortu, že? Teraz odšťavovač, čo chce ten vesmír naznačiť? Veď vy to absolútne nepotrebujete. To potom napíve. Nealko, samozrejme. Ďakujeme srdečne aj k tejto cene a ideme na kvetinárstvo Darina. Zdravíme srdečne a ďakujeme za machový obraz, ktorý bude robiť určite príjemnú atmosféru v domácnosti, ktorá si dnes zadovážila lístok bledý oranžový. Toto je ten oranžový taký blečí. 63G. Toto není možné. Oranžové okuliare, oranžový nápis na tričku, kúpených 20 oranžových lístkov. Tak on kúpil 50 lístkov, tak už sa tá investícia vracia. Čo sme vyhrali? Pivo? Neteším sa. Ja mám byť nestranná, profesionálna. Ježiš, tak ma to mrzí, že tá 15. cena nebude ku vám patriť, ale ku niekomu, kto ešte nevyhral. Dobre, samozrejme vám to prajeme, ale tebe to prajem trošku viac. Ako sa voláš? Dorotka. Dorotka, už si niekedy niečo vyhrala? Áno. Tak si to užij. Ja chcem taký, čo neviem. Dorotka, samozrejme, ja ti to želám. Pekné leto prajem aj tebe. Dorotka, ty vyzeráš ako taká čistá duša, ktorá vie oceniť umenie, takže machový obraz je pre teba ako stvorený. Preca len tak vizuálne viac ho darujeme asi k tebe ako pánovi, ktorý tu už párkrát bol. No čo, Dorotka, zelená je dobrá? 81B. Zelený 81B. Darčekový poukaz od Monty Ranch Vyšehradné a tam by sa nám hodila aj táto kapela na Monty Ranch do Vyšehradného. Ahoj. Zelený 81B dostáva štvrtýkrát. Prosím vás, vy ste koľko listko kúpili? 5? Aha, 50. Tak potom, ale tak je to jasné. Akože matematicky to nepustí a každý ste mohli kúpiť 50 listkov.
Ale už priamo úmerne časom sa stávajú tí výhercovia menej obľúbení, no to je už teda údel tých, čo si kúpia 50 a viac lístkov, ale my vám to prajeme, pretože určite sa potešíte aj tejto cene. Ideme na cenu číslo koľko? Teraz otestujeme našu asistentku. 17. Výborne. Takže MT Bike Sport Service Martin Teplan venuje športové potreby pre zelený lístok 72D. A tak dále. Takže 72D dostáva niečo, čo spraví leto ešte krajším, príjemnejším. Máte tam nejaké paličky. Potom toto sú nejaké športové okuliare. Nejaké turistické ponožky 72D. Mama, to je mamina, čo vyhrala. Deti kričia, tešia sa. Nie, to je iná mamina. Babka, neverím, že vy ste... To fakt? Nie, to vesmír absolútne nenaznačuje. Lebo ste úplne úžasná a vitálna, takže vám to úplne podľa mňa aj sadla tá cena. Uvidíme, aká to bude farba. Farba by mohla potešiť dve faninky v prvom rade. Nemám dulka. 28. Asi povedalo 19 dolky. Prosím vás, zatlieskajte im. Toto sú ľudia, ktorí sú autentickí, ktorí prežívajú tú radosť úplne tak, ako keby boli sami doma v spálni. Ale to je K a ja mám E. Chod si sadoť, prosím ťa. A však ja som nepovedala, však ty si vyštartovala a neni. Dobre, ale ty si to nacvičila, takže keď už to raz vyjde, tak takto presne to bude vyzerať. Ale perfektná si, ďakujem pekne. Je to biele. 28G ako gusto, ale vieš čo, za chvíľu to bude červené, ešte pol hodinu na slnku. A ešte tie bubny na ucha, uhú, aha, aj tak sme sa ho nezbavili. A veď biely si nemal, však si povedal, že má len oranžové. Pozrite, či tam nemá tlačiareň vzadu, toto sa mi už nezdá s kostolným poriadkom. Dobre, z 50 kúpil asi 25 oranžových a potom tých ďalších 25 bielých. Je tam, videli sme ho. Takže trošku to trvá, ale asi to bude nádejne. Už sa blížime. Vieš čo, my si to tu hľadáme, poď žrebovať prosím ťa, lebo prišiel si absolútne nepripravený, ale je to tam, áno, 28G. S radosťou oznamujem, že je to tam. A ideme na oranžovú farbu. Gratulujem, 77A ako Anička. Oranžový lístok, ten pravý oranžový asi. Ten bol červený. Dobre, už mám aj zátilok do chrumkava. 77A dostáva rýchlovarnú. Nie. Tá bola teraz. Teraz bola kanvica, teraz ide rýžovár. Ja by som chcela rýžovár tiež. Ďakujeme obci Nitrianske Právno za ostatné dve ceny. Predtým to bola rýchlovalná kanvica ETA, teraz je to rýžovár Tefal. Takže 77A oranžová farba. A ideme to skompletovať. Je to tá, že? Perfektné, je to tá dočervená, tá tmavšia. Takže vieme, kto bude variť rýžu celé leto. Len nevieme, kto si bude mať kde pekne ukladať chlebík, lebo tá ďalšia cena je kôž na chlieb od Marcelky Puterovej z Nitrianskeho Pravna. Až mi bude ľúto za tou tombolou, užívam si to, lebo už len 14 cien. Žltý 21F. Žltý lístok 21 Ferko. Dostáva kôž na chlieb od pani Puterovej z Nitrianskeho Pravna, takže žltý lístok 21F. Ešte, že tu fontánu sprevádzkovali, máme tu lepší vzduch. Normálne mi vybruje celé telo, idem si to užiť. 21F, čo sa smíš, Maťa? Gratulujeme mladej, sympatickej Dorotke, ktorá je tu druhýkrát. Dobre si pamätám. A ideme na záhradné náradie od pána Jozefa Vričana z Nitrianskeho Pravna ako cenu číslo 13. Do červená. Nový terminus technicus. Aká je to farba? Vpravne do červená. 96D. Ako ďateľ bez mekčenia. A už cítiť, že je teplo. Dobre, dáme gramatiku. Že by, aby som vám četrila kroky.
Je to tam. Gratulácia srdečná pre vás a pre Jozefa Vričana z Nitrianskou Pravna. Toto záhradné náradie bude už bývať u vás. A ktože dostane slnečné okuliare od Je Optik? To sa dozvieme vďaka tejto sympatickej pani práve teraz. Oranžovú meníme. Počkaj, to prirovnám k obrusu. Biela. Nie, nie levandula. Biela. Biela, biela. 99. K ako gustík. Slnečné okuliare. My by sme už potrebovali dioptrické, ale podľa mňa je to biela. Ideme to spárovať. Ahoj, Zlatinko, ako sa voláš? Nina Rybárová. Ninka, sedí to, že? Perfektné. Ninka Rybárová, ja ti gratulujem. Dúfam, že tie okuliariky možno budú pasovať aj na tvoje očka. A ideme už v takom peknom štýle. Cenné číslo 11, Fobotop a Sodastream. A? Maťa, povedz ty a zaspívaj to. Stali, Maťa, nespívaj. Ježiš, čo je to za farbu? Bledoružová? Ja si to už musím... Podľa mňa bledoružová, že? Máš ešte mladé očka. 100D. Rovná, jubilejná, okrúhla, stovka, 100D. A dostávame sa teda, poviem to už normálne, k spoločnosti Kovotop a perfektná vec na doma. Sodastream. Bledoružový lístok. A rýchlo utekáme, výborné, lebo už som hladná. Dobre, 100D. To tie bere toto. Nechápem, ako môžete mať nohy na zemi. Nič to s vami nerobí? No aha, prvý rád, ten je začarovaný. Dobre. Mikrovlna rúra od Rem Servisu. Peter Lenčeš pôjde pre... Biela? Bielý lístok, ale toto je perfektné, opäť stovka, stovka, pádim stovkou, výpadovkou, 100D, bielý lístok 100D a dostávame sa číslu 10. A teraz neviem, či len tak prechádzame. Aha, prechádzame. A kto by aj celkom išiel cieľne, tak by to bolo super. Ahoj, teba sme tu ešte nemali, ako sa voláš? Sofia Fabrio. Sofia, rada tancuješ? Nie. Takže budeme. Ďakujeme, Sofinka. Zachovajme serióznosť. Posledný 10 cien. 72A. Zelená. Haló. Peťko, modré oči, trojky prsia. Si mi slúbil minulý rok a nič. Neupravujú tu vôbec fotky v tom pravde. 72A. Výborne, ďakujeme, tešíme sa s vami. Poprosíme, ešte vieš hrebovať. Hej, to je od Sofinky? No to som už povedala, nikto nechce. Takže ideme ešte, 5 sekúnd čaká, 72A, zelený lístok. 2, raz, 2, 3, raz, hop. Tak aj ja poviem, 5, 4, 3, 2, 1. Ide? Hop, či prip? 1, 1, 1, ide. Ide! Výborné, sa mi páčite, chlapci, interaktívne. Jedine, Tom bola iba s country skupinou Zalesáci. Podles pre nich inak, sú veľmi šikovní, rýchlo sa nám nakablikovali. Ešte vydržte, chlapci, ešte jedno pivo stíhate. Máme skos. Aj tam vás nepočuť. Dobre, oranžový 8A. Do červená, oranžová do červená. 8A. A ideme na moju najobľúbenejšiu cenu, číslo 8. A bude to čo? Poukaz od pána Mendela. A tešíme sa, že opasok na mieru dostane kto? 8A. Do oranžova, do červená. Niečo počujem. A aktívnu starú mamu, ktorá práve teraz pribieha do cieľovej rovinky. A veď ona sa sama pochválila, čo? Však to je odvaha, to nie je hanba, to je podsta. Takže opasok na mieru už vieme, kto bude mať, ale kto bude mať číslo 7, ruksak a nožík od spoločnosti ProArms.sk. A tu vieme, že sú kvalitné veci, aj do lesa, aj do hory, aj do domácnosti. A hodí sa nám to k tomu lesu. Zelený 17F. Dostáva teda ruksak a nožík od ProArms.sk. Ešte raz pripomínam, 7. cenu máme pre 17.
17F ako Filomenka. Asi áno, výborne. A vám sa to aj hodí, podľa mňa. Pôsobíte ako taký akčný mladý muž a sparujeme to a sedí to ako zadok na šerblík, takže Maťka, podávam ďalej a poprosíme vás, aby ste nám vyžrebovali ďalšiu cenu. Dobre, ideme na poukážku do akvaparku od odťahovej služby Mário Krebes ako cenu číslo 6 a pred nami je TOP 5. Bledoružová 97D a Maťka, zdá sa, že sme to dali. Už len 5 cien, ak teda nás nebude dlho tento naťahovať. Lístok, Marek, ty čo? Nič, ty sa nemôžeš. Bledoružový 97D je 6. cena a celkom by sa do obeda to tak nevyzeralo, ale hodila aj tu dopravná, že trošku sa schladí do akvaparku. Kto dostane túto poukážku? 97D a asi prvýkrát sa nám stane takto pred koncom, že by... A nestane. Prišiel mladý muž, akvapark môže byť? Perfektne, teším sa s tebou a poprosím ťa, aby si nám odštartoval tie top ceny, ktoré tu máme aj vďaka sponzorovi MP Win Doors. 100 eurová poukážka, 100 eur v poukážke, 86F, žltý lístok. Pekná slniečková, 86F, dostáva teda 100 eurovú poukážku od MP Win Doors. A asi už aj viem. Nejaký motýlik pomaľovaný od Zušky tu lieta. Ukážeš mi to čísielko? Tak, a hodí sa to? Je to rovnaké podľa teba? Áno. Nie len pekná, ale aj múdra, ale nevieme meno. Ako sa voláš? Emka. Perfektné, tešíme sa s tebou a poprosíme ťa, aby si vzala na seba tú velikánsku zodpovednosť a vyžrebovala si možno to, čo aj tebe by sedlo, lebo je to detské kreslo od spoločnosti PASPO. Aha, to je ono. Pekné, že? Hodilo by sa ti do izbičky? Ak tak, si počkaj na tohto uja, možno vyčinžujete, dobre? Aha, to je ocino, to nevyčinžujete asi. Ale starý ocino, neviem. Dobre, 16 gusto, tak možno, pozrite Dorotku, možno budete chcieť meniť. Žltý lístok 16G dostáva od spoločnosti PASPO detské kreslo. Žltý slniečkový 16G. To, že už si budete vy nejakým spôsobom bartrovať ceny, to neovplyvníme, to je na vás. A z 50 lístkov 10% na úspešnosť, pretože z 50 lístkov, toto je 5. cena, mám pocit. Takže dobre to sadlo. Uvidíme, či to detské kreslo asi bude mať určite. Vy ste, perfektné, tak si budú deliť dve vnúčky, jedna párny, druhý nepárny týždeň, alebo dokúpime, no, ak tak. Dobre, ideme na bronzové miesto a okrem toho tu potom máme ešte cenu útechy, ale ideme k tým trom regulérnym. Vekaterm venoval vysávač. Takže Vekater venoval vysávač. Gratulujeme, ku kreslu je veľmi pekné, nech sa dobre setká. 24B, zelený lístok má tretiu cenu. Ďakujeme spoločnosti Vekaterm. A hovoríme to s radosťou, lebo už naozaj posledných pár cien a ideme konečne trošku aj spievať a hrať. Ale samozrejme ďakujeme všetkým sponzorom, perfektné, 24B zelené už vieme, ale nevieme, pre koho pôjde drevené, nie, pardon, to bude prvé a druhé miesto, darčekový poukaz do Tatier, vysielačky.com, bol jeden taký vtip, že kde idete na svadobnú cestu, Maťka? Tento rok do Španielska, na Tatry nemáme. Tak ale vy máte na tie Tatry, pretože druhá cena je darčekový poukaz od vysielačky.com, bledorúžový lístok 18D. Do Tatier pôjde ten, kto má bledorúžový lístok, trošku sa schladiť do našich krásnych slovenských hôr a ja si myslím, že aj toto je taký malý turista. Ahoj, rád sa prechádzaš horami, lesami? Tak sa teším, že si užiješ Tatry. Perfektná cena a toto už môžete aj tlieskať inak. Perfektné. Komu by sa chcelo, ja viem, že už teraz predýchávame tieto teploty, ale naozaj prvá cena. A okrem toho máme ešte aj cenu starostu. Počkaj, ale toto je tá prvá regulérna. Drevené umývadlo od Woody Sinsonka pre bledorúžový lístok 27G. Drevené umývadlo od Woody Sinsonka ako prvá najhodnotnejšia cena. Aj keď je to veľmi subjektívne, lebo niekedy si niekto môže oceniť zase to, čo potrebuje urgentnejšie do domácnosti. Bledorúžový lístok dostáva takúto dizajnovku a je to naozaj krásne. Neviem, či ste plánovali vymeniť umývadlo toho roku. Áno. Fakt? Áno. Ale nie.
nehovoríte to len tak, aby ste ma potešili. Fakt ste plánovali vymeniť obyvateľov. Vy manifestujete, vizualizujete, vy ste si to normálne vysnívali. Vy ste tým, to, a toto ste navrhovali vy? A už som sa zlákla, že som si to zapálila a idem si teraz po to. Vy ste dizajnerka, chcete umývadlo, dostali ste dizajnové umývadlo. Vás musí mať ten pán Božko rád. Ďakujeme pekne. Momentálne teda ideme cenu starostu a následne posledná cena útechy. Cenu starostu poprosíme vyžrebovať našu výherkyňu, ak ma počuje pán starosta alebo aj pani manželka, neviem, máte prehľad, že by nám ju odovzdal aj priamo pán starosta. Samozrejme, môže sa venovať aj našim vzácnym hosťom v rámci jeho povinností. Žltý lístok 81G. Túto cenu teda osobne venoval pán Imrich Gaplovský. Je to veľmi praktická sada náradia, takže ešte raz žltý 81 a to sa vždy hodí. Ďakujeme pekne, tešíme sa, že ste tu osobne a poprosíme vás, aby ste vyžrebovali posledný, definitívne posledný lístok. Podľa mňa cena útechy má absolútne zlé pomenovanie, pretože darčekový balíček nebude cena útechy, ale cena radosti, ktorú venovala pani Dana Dobišová z novinového stánku. Takže ja nepoviem, že cena útechy, ale opäť šťastný človek, zelený lístok 64F. Koľko nám to trvalo? Nevieme? Dlho, že? Ale veľmi rýchlo, ja som zo sebou spokojná. Ja sa pochváľme sama. Koľko? Hodinu? Hodinku. No vidíte, typovali sme hodinu a pol, stiahli sme to o pol hodinu, sme dobrí. A takýmto rýchlym tempom beží aj posledná výherkyňa. Ďakujeme všetkým, trošku mi vadí, že tak menej tlieskate dnes, ale tak dnes...